A nemyslíš si, že ty máš úlohu uľahčenú tým, že v slovenskej pospolitej, nemôžem povedať to slovo, lebo to by bol názov, vo verejnosti na Slovensku sú očakávania, že všetko bude tak, ako to bolo nastavené v romantizme, že teda bude to svojím spôsobom patetické, bude to citovo ladené, bude to realistické. Realistická literatúra, mňa to prekvapuje stále, hoci už tak aktívne neučím, ako som učil, že študenti kvitujú realistické diela a dokonca v porovnaní s niektorými pre mňa atraktívnymi modernými dielami tak uprednostnia tie realistické. Podľa mňa v slovenskej pospolitosti to určite každý očakával, že to bude taká romantická normálna knižka a teraz sú tam sklamaní. Aj pokiaľ teraz nemajú veľa času na čítanie. A čo sa týka toho, že študenti v školách majú radi také tie romantické, alebo ty myslíš, neviem, knihy z 19. storočia. To sú realistické román. No, realistické, no tak ja ťa ubezpečujem, že nemajú radi žiadne knižky a veľmi ich otravujú prosto knihy, o ktorých sa musia učiť, ktoré musia čítať. Mám to teraz viac menej z prvej ruky, poznám jednu študentku, konečne. Takže viem ako to vnímajú a naozaj ti vravím, pre nich je rozsah mojej knižky opäť raz ako stvorený. Bárs by bolo viac takých kníh. Si sa vykrútil z mojej otázky, možno to bolo aj tým, možno to bolo tým, že som ju tak zle sformuloval, tak skúsim to ešte raz. Tvoja úloha, tvoja pozícia, ja som ju nedokončil vlastne, tvoja pozícia je veľmi, veľmi jednoduchá, veľmi ľahká. V podstate všetci, kto očakávajú niečo také, ako som už spomínal, to nebudem opakovať, to by som ani nedokázal, ale teraz zrazu príde takáto rána medzi oči, tak je ťažké šokovať takéto publikum? Nie je to príliš jednoduchá úloha a baví ťa to vôbec ešte? To je to, že ja som takéto publikum neočakával. Tí ľudia, tých, neviem, možno, že 8, a fakt, ja poznám možno, že 8 čitateľov mojich kníh, tak tých nešokujem ľahko. Poznajú kadečo zo svetovej literatúry a podobne. Takže tých som možno šokoval tým, že je to menej šialené, ako to bolo predtým. A tých ostatných, jednak mi ich je ľúto, ale na druhej strane dúfam, že aspoň čosi ich tam zaujíme. Napríklad, keď sa tam už vôbec spomína slovo rodina, tak to je také milé, nie? Proste to ich oslovuje. Ich to baví, to je, ako pokiaľ viem, tak to je najobľúbenejšie hobby na Slovensku ešte stále, mať rodinu. Takže je tam, každý si tam môže nájsť niečo pre seba. Ten záver je tak pre nás.